Hokejbalisti HBK Protev Považská Bystrica odohrajú cez víkend tretí duel série s Pruským. My sme s našou kamerou navštívili posledný tréning Považsko-Bystričanov pred týmto duelom. Ja si myslím, že je pre nás veľmi úspešný víkend. Čo sa jedná, my sme si svoju úlohu splnili, vyhrali sme 2 zápasy na domácom ihrisku a myslím si, že potešili sme samých seba aj oko diváka, tak uvidíme, čo bude ďalej. Tak zápasy to boli vyrovnané. Pruské dobre bráni, mali dobré prečíslenia, majú výborné nacvičené presilovky, ktorých nám dali 4 góly za ten víkend a boli to ťažké zápasy, možno ten výsledok je trošku iný, ale zápasy to boli ťažké. Obidva zápasy aj sobotu a nedeľu boli podľa mňa vyrovnané. Prebiehalo to podľa mňa rovnako aj sobotu a nedeľu, ale my sme nastúpili s tým našim nátlakovým útočným hokejbalom a trošku nás zaskočili, aj v sobotu a nedeľu nám dali prvý gól, ale sme to hneď dokázali na to odpovedať, takže zvládli sme to, vyhrávame 2-0 a ideme do Pruského. Samozrejme, boli to ťažké zápasy a jednoznačne sme chceli vyhrať doma a bolo to ťažké, no jak hovorím, ale chvála Bohu sme vyhrali a zajtra ideme vyhrať do Pruského a ukončíme sériu. Aká je nálada v tíme? Myslím si, že veľmi dobrá nálada. Nie sme ani nejako zranení po tomto víkende, tak ideme všetci tak, ako sme pokračovali. Dúfam, že dokončíme toto play-off v náš prospech a ukončíme to hneď prvým zápasom v sobotu. Každopádne Pruské bude doma silné, tak ako sme my ukázali našu silu doma, tak ju budú chcieť ukázať aj oni. Tak nálada je super, ale musíme ostať stále nohami na zemi, pretože hrá sa na 3 víťazné zápasy, teraz ideme vlastne ku ním a nečaká nás tam isto nič ľahké, ale budeme robiť všetko preto, aby sme to zajtra ukončili. Čo bude podľa teba rozhodovať v tých zápasoch s Pruskom? Možno bude len jeden, možno 2? Tak my máme jasný cieľ, máme nejaký zámer, s ktorým tam ideme v sobotu, zajtra. Bude to isto ťažký zápas, ešte ťažší ako cez víkend si myslím, ale my tam chceme zajtra vyhrať a ukončiť sériu. Myslím si, asi tá obrana hlavne, a oni to vedia využiť, majú dobrý prechod do toho stredného pásma. Brankári majú takisto dobrého a my musíme do nich bombovať a tlačiť sa, ako sme aj doma hrali. No, hlavne disciplína, jednoznačne majú tie presilovky dobre nacvičené, my si musíme čo si k tomu povedať a to srdiečko, kto tam dá viac toho srdiečka, tak vlastne vyhrá a sériu ukončí. Čo týka fanúšikov, bude vás pozbudzovať celú sezónu, aký sa dopustilo dokonca celý autobus, tak ako to vnímaš ty na ploche, to pozbudzovanie, je to taká sila pre tým? No určite to je lepšie, keď prídu naši fanúšikovia, ako ste hovorili, príde plný autobus, takže my sa budeme snažiť si odvďačiť ich čo najlepším výkonom a ukončiť tú sériu. Čo sa týka týchto fanúšikov už od minulej sezóny, my im chceme veľmi poďakovať za tú podporu, sú našim všetkým hráčom, ako sa to hovorí. Takisto začalo nie len toto play-off, ale oni nás prevádzajú, dá sa povedať, celú túto sezónu a tým výjazdom, že idú nás podporiť aj do Pruského. Samozrejme je to blízko, ale každopádne my sme veľmi vďační a chceme sa im trošku zavďačiť, respektíve odvďačiť aj tým, že to ukončíme teraz v sobotu, alebo urobíme všetko, čo bude v našich silách. Je to niečo neskutočné, že takto na hokejbal chodia ľudia a je to nás 6. hráč, ak sa hovorí, takže je to fakt super. Ja som to už viackrát povedal v rozhovoroch, že máme najlepších fanúšikov v lige, proste nikto nemá výjazdy fanúšikov autobusom a pozbudzovania domácich zápasov, takže pre mňa jednoznačne najlepší fanúšikov na Slovensku. Pre všetkých, ktorí nebudú môcť sledovať sobotnejší duel priamo na mieste, je opäť pripravený komentovaný live prenos na YouTube kanáli HBK Protev. Držíme našim chalanom palce, aby už v sobotu rozhodli o postupe do semifinále.